Tak vážení osmáci, vítam vás na dnešnej hodine fyziky. Dnes začneme novú tematickú oblasť pod názvom magnetické pole. A ako prvý náslov v tejto oblasti budeme spracúvať trvalé magnety, magnetické pole Zeme a magnetické pole elektrického prúdu. Tak teda za počiatok, čo je to magnet? Sám názov magnet a magnetizmus pochádza z názvu mesta, pri ktorom bol odhalený prvý magnet podľa mesta Magnézia. Je to mesto, ktoré sa nachádzalo na pobreží Egejského mora, niekde v dnešnom Turecku. Rozprávka hovorí, že pastieri na svojich palicách mali kamene, ktorými priťahovali predmety, ktoré boli zo železa. Dnes ten kameň nazývame magnetovec. Keď ide o samý magnet, môžeme povedať, že magnet je teleso, ktoré na iné telesa pôsobí magnetickou silou. Sú to tie telesa, na ktorom pôsobí práve už nie sú zo železa, nikelu, kobaltu a ocele, alebo ich zliatiny, alebo zlúčeniny. Nemagnetické látky sú to tie látky, ktoré, pri ktorých sa neprejavuje magnetická sila. Sú to telesa, povedzme, z dreva, plastu, papier, sklo a tak ďalej. Ale aj mnohé kovy, ako čo je zlato, meč, striebro, olovo. U nich sa taktiež neprejavuje magnetická sila, tak nie sú magnetmi, nemôžu byť magnetmi. Keď ide o rozdelenie magnetov, rozlišujeme prírodné a umelé magnety. Jediný prírodný magnet je ten magnetovec. A keď ide o umelé magnety, oni sa najčastejšie zhotovujú z ocele alebo z materiálov, ktoré v sebe obsahujú železo. A keď ide o ich tvar, môžu byť rozličných tvarov, ako čo tu máme znázornené niektoré na obrázku, znamená, môžu byť v tvare podkovy, v tvare tyče, v tvare prstenia, alebo čak aj v tvare ihry. Kde sa stretávame s magnetom? Prakticky v každodennom živote niekde sa stretneme s magnetom, napríklad na hodinách, istotne pán učiteľka chcel niečo pripevniť o tabuľu, používal magnety. Naďalej v domácnostiach dvierka, na nábytku často majú magnety. Naďalej magnetické uzávery na kabelkách, znamená v tejto časti. Naďalej magnetický držiak na nož, znamená v niektorých kuchyňach máme takýto jeden držiak, na ktorý môžeme upevniť nôž zo železa. Naďalej zvukové reproduktory na počítačoch, televízore, rádiu, všetko. Oni majú v sebe magnety a v domácnosti často, keď stratíme ihlu, najlepšie ju nájdeme tak, že používame magnet, aby ju pritiahol. Dobre. Dnes, keď ide o časti magnetu, môžeme... Čo sa stane napríklad, keď jeden tyčový magnet hodíme do hromady železných klinčekov? Zistíme to, že najviac tých klinčekov sa nazbiera na koncoch toho magnetu v tvare tyči. Čo znamená, že magnet je najsilnejší práve na tých svojich koncoch. A tie oblasti, kde je magnet najsilnejší, nazývame póly magnetu. Keď ide o same časti magnetu, každý magnet má dva póly. Hovoríme, jeden sa nazýva južný magnetický pól, označujeme ho s písmenom S podľa toho, ako sa juh nazýva v angličtine, south. Aj máme severný magnetický pól na magnete, ktorý označujeme s veľkým písmenom N podľa toho, ako sa sever hovorí po anglicky. A teraz, keď hovoríme o magnetoch, často ich aj ofarbia, tak často budete vidieť, že severný pól sa ofarbí do červená a južný magnetický pól sa ofarbí do modra. Môžete vidieť aj niektoré druhé kombinácie, napríklad červená a zelená, alebo môže byť povedzme aj sivá aj
povedzme čierna farba. Tak, ale najčastejší červený, červená a modrá farba. A teraz prečo máme časti magnetu nazvané polia? Prečo práve severný a južný? Až by sme zobrali magnetickú ihlu, magnetku kompasu, postavili ju v priestore, ona vždy zaberie práve smer sever-juh. Znamená, severný pol magnetky nám ukazuje na sever Zemeguli, pokiaľ južný magnetický pol tej magnetky nám ukazuje na juh Zemeguli. Hoci kde sa nájdeme na Zemeguli, vždy sa ihla takto postaví, možno okrem na samých póloch našej planéty. Prečo sa postaví práve takto magnetická ihla? Budeme vidieť na niektorých následovných slajdoch. Teraz keď ide o same vlastnosti magnetu, povedzme, že máme dva magnety, jeden vedľa druhého, ktoré sme obrátili tak, že majú obrátené k sebe dva severné póly. Čo sa vtedy stane s tými magnetmi? Tie magnety sa jednoducho začnú odbudzovať. Podobne sa stane napríklad, keď aj obrátime južné póly dvoch magnetov jeden k druhému, taktiež sa medzi sebou budú odbudzovať. Medzi tým, keď položíme póly rozličných názvov dvoch magnetov, v tom prípade sa budú medzi sebou priťahovať. Tak nejaký uzáver je, že súhlasné póly dvoch magnetov sa vzájomne odbudzujú a keď máme nesúhlasné póly, tak sa vtedy tie dva magnety vzájomne priťahujú. Teraz sa často postavuje otázka, či sa dá magnet na nejaký spôsob rozdeliť, aby sme dostali dva magnety, ale s jedným pólom. Nie. Nedá sa. Znamená, každým delením magnetu vždy dostanem z jedného magnetu dva, ktoré majú každý severný a južný pól. Znamená, každým delením by sme dostali vždy magnet s dvomi pólmi. A to by tak išlo, až kým by sme neprišli po najmenšiu časticu, z ktorej je zložený magnet, a to sú atómy. No dobre, tuto je to vysvetlenie ešte nakoniec dané. Dobre. A teraz, predmety zo železa, ako sú klince, kľúče a rôzne náradia, sú bežne nemagnetické. Medzi tým, keď ich dáme vedľa nejakého magnéta, tak sa zmagnetizujú a správajú sa ako magnéty. Napríklad, keď k tomuto magnétu pritiahneme tento klinčok, on sa zmagnetizuje a vidíme, že skrz toho sa aj obrátila táto magnetka k nemu. Isto tak, ako k nemu donesieme klinčoky zo železa, on ich pritiahne. A teraz, sám klinčok sa zmagnetizoval na ten spôsob, že v tejto časti, ktorá je bližšie severnému pólu tohto magnétu, vytvoril sa južný magnetický pól na klinčeku a na tejto časti klinčeka, ktorý je ďalej od severného pólu magnétu, vytvoril sa severný pól na samom klinčeku. A teraz, keď oddvojíme magnéty od niektorých látok, stáva sa to, že tie magnetické vlastnosti pretrvávajú na nich. Také látky nazývame trvalé magnéty. Medzi tým, na tých látkach, ktoré keď odspojíme od trvalých magnétov, sa tratia magnetické vlastnosti, hovoríme, že sú to dočasné magnéty. Napríklad, povedzme, že máme nejaké tyče, ktoré sme pripojili na magnéty, oni sa zmagnetizovali a pritiahli teraz tieto tu železné klinčeky. Medzi tým, keď ich odspojíme, čo sa stáva, vidíme, že táto tyč, ktorá je vyhotovená z mäkkého železa, stratila svoje magnetické vlastnosti a viacej nepriťahuje tieto klinčeky, oni spadli dolu. Pokiaľ táto tyč, ktorá bola zhotovená z oceli, zachovala svoje magnetické vlastnosti
a aj naďalej priťahuje klinčeky. Znamená, ona sa premenila na trvalý magnet, pokiaľ mäkké železo stratilo magnetické vlastnosti. Tento jav, v ktorom sa mäkké železo správa ako magnet, keď sa nájde v blízkosti trvalého magnetu, nazýva sa magnetická influencia. A naďalej, istotne sme si všimli, že magnety pôsobia na telesa zo železa, povedzme, nepriamo. Ako to robia, ako čo napríklad na tomto obrázčoku, príťahu znamená tieto, pôsobia na tieto telesa zo železa, ale nie sú v priamom kontakte. Na aký spôsob teraz tento magnet pôsobí na nich? Pôsobí cez druh hmoty, ktorý nazývame magnetické pole. Znamená, magnetické pole je druh hmoty, cez ktorú sa prenáša magnetická sila, ktorou magnety vzájomne pôsobia. Magnetické pole nemôžeme vidieť našimi očmi, ale môžeme napríklad vyskúmať jej pôsobenie na drobné častice, ktoré sa dajú zmagnetizovať. Napríklad, keď v blízkosti magnetu rozsypeme železnú pilinu, tá pilina sa na nejaký spôsob postaví v tom magnetickom poli. Vidíme v tejto oblasti, ktorá zodpovedá pólom magnetu, že sa nazbieralo najviac najviac častíc železnej piliny. A aj v samej oblasti vôkol týchto pólov, ako keby častice železnej piliny, ako keby ležali na nejakých priamkách, nie, vidíme túto, aj nejakých krivých čiarách. Podobne sa stáva aj na tomto magnéte. Vlastne tam sme magnét ani nevideli a tuto ho aj vidíme. Znamená, tie piliny zo železa zaberajú nejakú orientáciu v priestore pod vplyvom magnetického poľa. Na základe polohy železnej piliny pod vplyvom magnetického poľa môžeme nejako aj magnetické pole znázorňovať. Čiary, ktoré používame, aby sme znázornili magnetické pole magnétu, nazývajú sa sivočiary magnetického poľa. Znamená, vidíme, že tieto čiary prakticky vyzerajú ako to rozloženie tých pilín železa na predošlom obrázku. Sivočiary magnetického poľa majú nejakú orientáciu v priestore. Hovoríme, dohodou vlastne je zobrané, že sivočiary magnetického poľa budú prameniť v severnom pole magnetu, znamená, z neho budú vychádzať a budú ústiť v južnom pole magnetu. Teraz, aby sme opísali magnetické pole vokolo každého magnetu, uvádzame veličinu, ktorá sa nazýva magnetická indukcia. Budeme ju označovať takto veľkým písmenom tlačeným B a hore dáme ešte jeden šíp. Ten šíp hovorí, že je toto vektorová fyzikálna veličina, čo znamená, že má okrem intenzity aj nejaký smer a orientáciu v priestore. Táto fyzikálna veličina má svoju zodpovedajúcu jednotku a jednotka sa nazýva Tesla. Neviete podľa koho nazvaná. Nazvaná podľa koho? Nikolu Teslu, známeho srbského vedca. Znamená, jednotku Tesla označujeme s veľkým písmenom T. Keď ide o magnetické pole medzi dvomi magnetmi, ktoré majú obrátené dva rozlišné póly, vidíme, že tie sivočiary magnetického poľa ako keby z jedného magnetu vychádzali a do druhého vchádzali. Medzi tým, keď im obrátime isté poli, tie sivočiary magnetického poľa ako keby bežali jedna od druhej. Isto by sa stalo, keby sme obrátili aj severné poli, lenže vtedy by bol iná orientácia. V podstate, teraz ako som si všimol, obrázok je naopak obrátený. Znamená,
tuto by malo byť N a S by malo byť T podľa toho, ako je znázornená, ako sú znázornené sievočiary magnetického pole, podobne aj tu, lebo sme povedali, že sievočiary vychádzajú zo severu a vchádzajú do juhu. Tak tento obrázok možno, vlastne tento obrázok nie je presne znázornený. Dobre. Tam sme povedali na jednom z predošlých slajdov, že sa magnetická ihla postaví v smere sever-juh. Prečo je to tak? To je skrz toho, že naša Zem sa správa ako jeden veľký magnet. Znamená, ona vokolo seba vytvára magnetické pole a núči tú magnetku na kompase, aby sa preto postavila v smere sever-juh. A teraz nech vidíme niečo. Znamená, až pozorujeme magnetku z kompasu, ona sa je vlastne severná, severný pol tej magnetky nám ukazuje, kde je sever, je tak? Medzi tým, čo sme si povedali? Povedali sme, že keď máme rozlišné poli magnetov, oni sa vtedy priťahujú, a keď máme rovnaké poli dvoch magnetov, vtedy sa medzi sebou odbudzujú. Tak, až je táto magnetická ihla svojím severom obrátená k hore, to nám hovorí, že vlastne tuto na severe tohto magnétu zemského nenachádza sa severný magnetický pol Zeme, ale južný magnetický pol. Isto sa stáva aj na juhu. Ohľadom, že sa táto tento južný pol magnetu obrátil dolu, vlastne k juhu, to nám hovorí, že v tejto časti sa nachádza vlastne potom severný pol tohto magnetu zemského. Znamená, pri severnom zemepisnom pole nachádza sa južný magnetický pol Zeme a pri južnom zemepisnom pole nachádza sa severný magnetický pol. Takže severný a južný, severný zemepisný pol a severný magnetický pol nachádzajú sa z opačných strán Zemeguli. Isto, ešte máme tu povedať, že táto priamka, ktorá spája južný magnetický pol a severný magnetický pol z osou otáčania Zeme, ktorá spája severný zemepisný pol a južný zemepisný pol, nie je rovnobežná, ale uzavierajú nejaký uhol, ktorý vynáša 17 stupňov a nazývame ho deklinačný uhol. Znamená, toto nám hovorí, že severný zemepisný pol a južný magnetický pol sa nenachádzajú na istom mieste, ale majú nejakú vzdialenosť vzájomnú medzi sebou, ktorá v stupňoch vynáša nejakých 17 stupňov. A teraz, keď ide o magnetické pole Zeme, my ho používame na orientáciu v priestore, na to používame prístroje, ktoré sa nazývajú kompas a buzola. Kompas je jeden jednoduchý stroj, ktorý obsahuje magnetku a na nej a pod ňou vlastne ešte máme smerovú túto ružicu. Keď ide o buzolu, buzola je jeden zdokonalenú verziu kompasu, ktorá okrem týchto základných častí, ktoré má kompas, ešte má na sebe jeden kruh otáčavý, na ktorom má znázornenú stupnicu rozdelenú do 360 stupňov. Keď ide o význam magnetického poľa, predovšetkým je magnetické pole významné skrz toho, že nás chráni od nebezpečného žiarenia, ktoré nám dochádza predovšetkým zo Slnka, ale aj z vesmíru. O tomto žiarení budeme viacej hovoriť v nasledovnej tematickej oblasti. Okrem toho, niektoré vtáky pri lietaní sa orientujú používajúc magnetické pole Zeme, podobne ako čo ľudia používajú kompas na orientáciu. Ešte čo je taký zaujímavý jav, ktorý nastáva pod pôsobením magnetického pola Zeme, je tzv. Polárne svetlo, ktoré nastáva na ten spôsob, že magnetické pole usmerňuje zelektrizované častice, ktoré dochádzajú zo Slnka a vnáša ich do atmosféry,
na severnom poli a na južnom poli. A pri tom vchode tých zelektrizovaných častí do atmosféry oni vyžarujú takto rôzne farby svetla. Znamená nebo ako keby trbietalo. U nás na našej zemepisnej šírky sa to nedá vidieť, ale keď odídete niekde na sever, do severnejších krajín, tak môžete vidieť polárne svetlo v noci. Naďalej, vyskúmame magnetické pole, ktoré nastáva pri priamočiarom, ktoré nastáva pri prechádzaní elektrického prúdu cez vodič. Povedzme, že máme takýto jeden elektrický obvod, jednoduchý, vedľa ktorého máme magnetku. Keď toto zapojíme, keď zatvoríme elektrický obvod, cez prúd začne pretekať elektrický prúd nejakou intenzitou a magnetka, ktorá sa tuto nachádza, premení svoj smer. Viac nebude postavená na smere sever-juh, ale sa otočí. Skrz čoho uzavierame, že jedine sa magnetka môže otočiť z tých dôvodov, že sa tu vytvorilo nejaké magnetické pole. Kto ho vytvoril? Tento prúd. Znamená prúd, ktorý preteká cez vodič, vytvára vokol seba magnetické pole. Na toto prišiel ešte v roku 1820 dánsky fyzik Hans Christian Ørsted. Znamená, on prvý prišiel na to, že elektrický prúd vokol seba vytvára magnetické pole. A nech vidíme teraz účinky toho magnetického poľa, ktoré vytvára elektrický prúd. Povedzme, že máme jeden vodič, ktorý prechádza cez jednu platničku, povedzme takúto. Povedzme, že cez ten, a ten vodič, povedzme, že kolmi na tú platničku. Povedzme, že cez ňou prechádza prúd intenzity I a rozsypme železnú pilinu vôkol neho. Čo sa stane? Vlastne tu už vidíme, čo sa tu stalo. Stalo sa to, že tá pilina vytvorila nejaké koncentrické kruhy vôkol tohto vodiča, cez ktorý prechádza elektrický prúd. Názorníme to takto magnetickými sivočiarami magnetického poľa, znamená toto modré je ten vodič znázornený a tieto červené kruhy vlastne predstavujú magnetické sivočiary magnetického poľa, ktoré sa vytvorilo vokol tohto poľa, vokol tohto vodiča. Dobre, znamená tuto bez piliniek, takto vyzerá magnetické poľa vokol vodiča, cez ktorý preteká prúd. Znamená, sú to koncentrické kruhy, ktorých stred sa nachádza sa nachádza v tomto vodiči, cez ktorý preteká prúd. Teraz, ako aby sme určili orientáciu magnetického poľa, ktoré sa vytvorilo okolo tohto vodiča, budeme používať tzv. Pravidlo pravej ruky. Znamená, až zoberieme vodič do pravej ruky a tak, že nám palec ukazuje, ako prechádza prúd cez ten vodič, tak uzavrené prsty nám ukazujú orientáciu magnetických sivočiarov okolo vodiča. Až by sme tuto zobrali, znamená tento prúd, až by sme do ruky zobrali tento vodič, znamená tieto uzavreté prsty, znamená nám ukazujú, ako je orientované magnetické pole vokol tohto vodiča. Znamená, volá sa to pravidlo pravej ruky. Naďalej, až ten vodič priamočiari zoberieme a zohneme, dostávame kruhový vodič. Poďme, až ten kruhový vodič nejako dáme, aby prechádzal cez nejakú platničku. Znamená, na tomto obrazovku vidíme len pol toho kruhového vodiča, je to vlastne jeden prsteň, vyzerá vlastne ako prsteň, a prepustíme cez neho nejaký prúd a vysypeme znovu železnú pilinu, ona sa na nejaký spôsob roztriedí vokol toho vodiča, podobne ako na prvom
prípade, keď ten vodič bol priamo, či ani nie, že teraz trošku to magnetické pole vyzerá deformované. Znamená, toto je ukážka toho vodiča s magnetickými sivočiarami bez piliny. Povedzme, že ten prúd nám prechádza cez tento vodič na tento spôsob, ako je znázornené tuto na obrázku, tak potom používajúc ten pravidlo pravej ruky, určíme, že je magnetické pole orientované na tento spôsob. A čo teraz vidíme? Magnetické sivočiary, alebo sivočiary magnetického poľa, odtiaľto ako keby vchádzali do tohto prstenia a z tejto časti ako keby vychádzali. Znamená, mohli by sme povedať, že v tejto časti, z tejto strany prstenia, sa vytvoril severný pol nejakého magnetu a z tejto strany sa vytvoril južný pol magnetu. Naďalej, až zoberieme ten vodič a spravíme viacej týchto závitov, dostávame niečo, čo sa volá indukčná cievka alebo solenoid. Znamená, to je vodič, ktorý má viacej závitov. Ako čo je tuto znázornený, len tuto vidíme len časť, jednu polu toho tej indukčnej cievky, druhá časť sa nachádza za za touto platňou. Lebo nám indukčná cievka prechádza cez platňu. Až cez indukčnú cievku prepustíme elektrický prúd, aj hodíme pilinu. Tá pilina sa orientuje na nejaký spôsob, ako čo to vidíme, a magnetické sivočiary, znamená, budú takto nejako vyzerať vokol indukčnej cievky a v nej. A povedzme teraz, že prúd preteká na tento spôsob cez túto cievočku, tak magnetické sivočiary budú orientované na tento spôsob. Znamená, tuto ako keby vchádzali do cievočky a tuto ako keby vychádzali. Tým pádom to znamená, že z tejto strany sa potom vytvoril severný pol tohto magnetického poľa a z tejto strany ohľadom, že do ňu magnetické sivočiary vchádzajú, vytvoril sa južný pol tohto magnetického poľa. Orientáciu magnetického poľa môžeme určiť tzv. Pravidlom pravotočivej skrútky. Znamená nejakú skrútku, ktorej pohyb pri otáčaní je zhodný s pohybom elektrického prúdu cez túto cievočku, tak tedy postupovanie tohto postupovanie tejto skrútky je zhodné s pohybom magnetického poľa cez túto cievočku. Znamená, keď zakrúcame túto pravotočivú skrútku na ten spôsob, ako prechádza prúd cez túto cievočku, tak táto pravotočivá skrútka sa pohybuje zľava napravo a sám na istý spôsob sa pohybuje aj magnetické pole cez túto cievočku, znamená zľava napravo. Samým tým znamená, sivočiary na tejto strane vchádzajú a na tejto vychádzajú z cievočky. Znamená, potom z tejto strany máme severný pol magnetického poľa a z tejto strany južný. Tak tento vrch, môžeme povedať, vrch na tejto skrútky vám hovorí, z ktorej strany sa vytvorí sever magnetického poľa. Znamená, teraz nám hovorí, že z tej strany. Dobre. Keď do cievočky indukčnej postavíme mäkké železo, to mäkké železo sa začína správať ako magnet. Takú sústavu mäkkého železa a cievočky nazývame elektromagnet. Znamená, pokiaľ cez cievočku bude pretekať elektrický prúd, to mäkké železo sa správa ako magnet. To vidíme na tomto tu krátkom videu. Znamená, kým preteká elektrický prúd cez túto cievočku, ktorá sa tu veľmi slabo vidí, zatiaľ toto mäkké železo priťahuje túto železnú pilinu. Ale keď vidíme, túto sa odspojí elektrický obvod, viacej nepreteká prúd cez túto cievočku, vidíme, že tá pilina spadne, lebo mäkké železo stratí magnetické vlastnosti. Doma môžete napríklad
elektromagnet jednoducho spraviť tak, že okolo jedného klinca obmotáte izolovaný vodič a pripojíte ho na jeden zdroj jednosmerného prúdu a on sa vtedy bude správať ako magnet. Keď ide o použitie elektromagnétov, istotne ste na hodinách techniky spomínali ich uplatnenie povedzme niekde v priemysle, ale je povedzme významné aj ich použitie v elektrotechniky. Dobre, tak krátka rekapitulácia toho, čo sme dnes robili. Povedali sme, že magnety môžeme rozdeliť na prírodné a umelé. Každý magnet má južný a severný pol. Odbudzujú sa, keď sú im obrátené rovnomenné póly a priťahujú sa, keď sú im obrátené rôznomenné póly. Zem sa správa ako magnet a skrz jej vplyvu na magnetickú ihlu, čiže na magnetku, boli jej pomenované póly magnetu. Keď ide o magnetické pole, jeho znázorňujeme pomocou silčiar magnetického poľa, základná veličina, ktorou opisujeme magnetické pole, magnetická indukcia, ktorú označujeme s písmenom B, toto sme zabudli dať čip, ale v poriadku, a jej jednotka je Tesla. Keď cez prúdový vodič, ktorý je priamočiary, kruhový alebo v tvare indukčnej cievky, prechádza prúd, on vokol seba vytvára magnetické pole a smer a orientáciu toho magnetického pole môžeme učiť pravidlom pravotočivej skrútky alebo pravej ruky. A ešte nakoniec sme povedali, že elektromagnet sa správa ako magnet, kým cez neho preteká elektrický prúd. Tak to by bolo všetko, čo sme na dnes pripravili a po nasledovnú hodinu zostaňte zdraví. Dovidenia.